Slovo! Štuku! Robili sme poriadky. Už čo to vyzbe. To už sme hlašovali. Máme značne toto za malé veci. Pozrieme k tomu bližšie. Zadívame, čo to tu má je vidieť. Strejkačka. Ty, kobo, naliada krvičkou, ukáž sem. No, ešte tam má krv. Šlacher vyjebaný. Striekačky sú tu, tuto. Dobre. Má ešte profesionálny zlodej. Čo je to? Je pajser. No. Dobre. Čo tu ešte? Šrobovák. Sákačky na bicykle. Elektrikársky šrobovač. Šrobovák vlastne na vypienie. Alarmu asi. Skrutkovacie, neviem na čo som v živote nič nespravil. Čapka, moja bundy komunistické bolo týkam, všetky. Toč Stalin nosil. Gorbačov. A tu je štuku. Dobre, poriadky, vieš. Čo? Hlašovali ste ma, morej, vy ste z telefóny. Čo ste našli? Tak sa opýtam. Tuto ilu napínu krvou a spíkou. Kde? Ukáž mi tu skrvo, ukáž mi. Kde si ju našiel, morej? To nepoviem. To sa tváre, že nevyhodíš. To je Vyškovo, to je Kiki. A koho to je, čo je, ma vypočúvať akože? Kiki? No. Tá, čo ti písala? Počíš, smaky si otykové, sklenčky, optika sú svíkové. To sú svíkové, žiarovky. Pivo Láďo, vypočúvať. Ja ti môžem ukázať aj môj vecak, ale ty vieš mi tú kecku. A strkačka je Kiki. Ale vieš, tu povede nič. Môžeme aj kľudne môžem ukázať. No ukáž. Ja to nemôžem táto, keď tu zapnutý do konfidenti moje. Ukáž. Nič. Ty kľudne. Vypni to, vypnite ty pičovní, vypnite to. Prečo, Denisko, prečo one? Jak ty si zistil, že ja som ti pleskol, tak prečo si one? My si pleskol? Prečo, strašno to vedeli všetci. Ty si pleskol? Áno. Každý môže, každý ví, ako si na to. Hneď všetko. Áno, chceš švetovať, tak sa nám by. Takže ma otvorní, že ja neviem, že tady, že ja som tady.